skočila som do kalu, že celá som mokrá. Polete so mnou úplne prvým letom z Bratislavy do Gruzínska. Aktuálne 6:13 ráno, ja sa nachádzam v Bratislave na letisku, sme prešli kontroly a za pár minút sa nám otvára gate. Dneska je prvý deň, kedy letí táto linka z Bratislavy do Gruzínska, priamo teda do Kutaisi. Let trvá nejaké 3,5 hodinky. Následne potom z Kutaisi 130 km sa presunieme do Batumi. Takže beriem vás za tento výlet, kde vám ukážem projekty, ako vyzerá Batumi, nejaké tipy, triky a povieme si aj prečo investori čoraz viac investujú do Batumi. My sme akurát už pristali v Kutaisi, let trval 3 hodiny. Celý som ho prespala, takže vôbec sa nesťažujem. A aktuálne ideme ešte na pásovú kontrolu a potom už nás vlastne čaká vodič a ideme priamo do Batumi. Cesta z Kutaisi do Batumi nám dneska trvala nejakú hodinku a pol. Tým, že nebolo veľa aut, tak to šlo dneska naozaj rýchlo. No a aktuálne sa nachádzame na hoteli a nás už dneska čaká len teda večera. Tým, že je tu aj 3-hodinový posun a vstávali sme dneska ráno nášho slovenského času o 4:30, tak máme už naozaj celý deň za sebou. Takže pôjdeme sa už len najesť a pôjdeme sa možno niekam prejsť, ak prestane pršať, lebo zatiaľ nám počasie moc nepraje. A hlavne sa pôjdeme vyspať, pretože zajtra nás čaká hlavný deň, kedy pôjdeme sa pozrieť na všetky projekty, ktoré tu sú. Takže sa na to veľmi teším a musím vám ukázať aj môj výhľad z izby, pretože v Batumi sú naozaj že krásne parky a napriek tomu, že prší, tak ten výhľad proste stojí za to. Však posúďte sami. Tu sú vlastne parky a tam už vidíme more. Dobré ránko, takže máme tu deň číslo 2 a dneska máme taký najviac aktívny deň, pretože nás čakajú obhliadky projektov, pôjdeme už na dokončené, ale aj rozostavené stavby a pôjdeme sa pozrieť teda aj na showroomy k developerom. Aktuálne je 9 hodín ráno a musím povedať, že tento časový posun vôbec nie je dobrý a nezvykla som si na to. Takže čakajú nás výborné raňajky, pôjdeme zdať kávu a pustíme sa do dnešného dňa. Počasie nám stále nepraje, stále prší, ale ja niekde v kútiku duše verím, že sa to možno zmení a možno aj vyjde teda slnko. Tak poďte so mnou na raňajky. Úplný štandard je, že v Batumi v hoteloch máte teda izby, wellness, reštauráciu, lobby bar a dole teda recepciu s kasínom. Tým pádom turista alebo teda klient z vášho apartmánu nemusí absolútne ani opustiť hotel, pretože všetky služby má priamo tam. Tu vzadu môžete vidieť vlastne obrovský pozemok, ktorý kúpil Eagle Hills MR, štátny dubajský developer za $6 miliard. Odtiaľto, od letiska, od vlastne pristávacej dráhy, až vlastne počas Gonio má obrovské pozemky, kde teda plánuje nové rezidenčné budovy, hotely a novú komplet infraštruktúru. Hovorí sa, že to bude mesto v meste. A tu na vzadu už vlastne môžeme vidieť kúsok Turecka. Aktuálne už sme prešli zo pár projektov a nachádzame sa na projekte, ktorý sme pozerali aj minulý rok. Bol ešte vlastne vo výstavbe a ako môžete vidieť už za mnou, už sa vlastne zariaďuje a robia sa naozaj takéto detaily a donáša sa vlastne nábytok. No a nás dneska čaká aj projekt Symfonia, taktiež poďme pozrieť aj Silk Tower, takže sú to dva projekty, ktoré veľa z vás aj pozná. Počasie nám trošku nepraje, lebo stále prší, ale to nás vlastne vôbec nezastaví.
pred rokom sme tu boli na projekte v Symfónia, kedy vlastne sa ešte iba len začínalo stavať a bol tu proste len pozemok. Teraz už vlastne stojíme na prvom poschodí, pod nami je parkovisko, recepcia, lobby a proste my teraz stojíme na prvom poschodí, kde už budú teda apartmány hotela. Tento projekt má obrovskú výhodu tu, že sa nachádza teda v hotelovom segmente, to znamená, že vy si kupujete apartmán v hoteli, takže hotel sa vám bude starať o správu, o prenájom, o údržbu, takže je to obrovskou výhodou, pretože len 20% v Batumi tvorí práve hotelový segment. Je 12 hodín v noci a ja som sa rozhodla, že pre content vyjdem teda z hotela a pôjdem ešte natočiť budovy, pretože v noci sú úplne všetky vysvietené, tie kasína krásne svietia. No lenže som nečakala, že keď vyjdem, tak začne snežiť. Môžem povedať, že v Batumi som zažila už všetky počasia. Či v lete teplo, alebo včera lejak a dneska sneh. Naposledy čo viem, tak snežilo v 85. a minulý rok. Oni tu vlastne ani neprezúvajú gumy, hej, majú celoročné, alebo teda letné. Takže ak nasneží, tak si myslím, že to tu bude vyzerať podobne ako tento týždeň u nás na Slovensku. Ale to, že tu bude snežiť, som ozaj nečakala. Inak stojíme pred jedným z najväčších kasín Eclipse. Ja vás zdravím pri 3. dni v Batumi. Nám dneska konečne vyšlo slnko, takže sa z toho neskutočne teším. To mesto má úplne inú energiu a celkovo inak vyzerá, keď tu je slniečko ako včera, keď tu bolo naozaj veľmi silný dážď. Teraz sme mali na programe pozretie projektov. Boli sme sa pozrieť aj na nový projekt, ktorý pridáme teda do nášho portfólia, takže určite pozerajte náš web. Súčasťou vlastne týchto programov v zahraničí sú vždy aj konzultácie s investormi, pretože častokrát investor nechce preberať nejaké veci cez online hovory alebo cez online komunikáciu a práve obrovskou výhodou na týchto programoch alebo teda na týchto našich tripoch je, že sa rozprávame face to face a môžeme prebrať naozaj všetko. Vždycky investor odchádza s nejakým akčným plánom, s nejakými akčnými krokmi, takže vie, čo má robiť, na čo sa má pripraviť. Pretože to si myslím, že je pre investovaní najdôležitejšie, mať nejaký plán. Plán, ako vstúpiť do toho trhu a ako bude riešiť financovanie, ako to bude prebiehať a taktiež myslieť aj na to, čo môže byť o 3, 5, 10 rokov. Myslieť ako keby na ten exit plán. A naozaj, čo mám na Batumi rada, je práve táto 15-kilometrová promenáda, ktorá ide cez celé pobrežie a taktiež aj tieto parky, ktoré môžete vidieť za mnou, sú naozaj že nádherné, nájdete v nich detské ihriska, vonkajšie posilovne a sú naozaj veľmi pekne zachovalé, pretože každý developer musí odvádzať vlastne poplatky mestu na budovanie infraštruktúry, cesty, parkov a naozaj toto vyzerá veľmi pekne. Môžete vidieť aj za mnou, že tu sa ľudia proste prechádzajú. V lete sú tu rôzne atrakcie pre deti, kolotoče, chodia tu vlastne na kolobežkách a naozaj to tu žije. Zaujímavosťou na Batumi je, že tu nie sú vôbec útulky, ale všetky psy sú zaočkované, pekne sa o nich starajú, sú napapané. A tu môžete vidieť, ako sa naozaj stavia, že vidno všade žeriavy a rozostávané budovy. A to je znakom toho, že naozaj Batumi zažíva svoje obdobie rastu a budovania infraštruktúry. Ale pozor, nie každá investícia je tá správna investícia. Aj toto je Batumi. Stále sa tu nachádzajú časti, kde sú pôvodné, staré bytovky. Vyzerajú jednoducho takto ako z nejakého sídliska. Žijú tu teda pôvodní obyvatelia, ale je to presne veľký kontrast, pretože tam vzadu môžete vidieť teda downtown, nový bulvár a vedľa toho v blízkosti sa nachádzajú ešte práve staré časti. Častokrát sa stretávam s tým, že Batumi niekto nazýva, že je to nový Dubaj alebo že je to malý Dubaj. Od Dubaja to úprimne ešte má tú cestu, ale treba sa vždycky ísť s otvorenou myslou a vidieť v tom ten potenciál. Pretože práve vy, keď idete do toho downtownu, do toho nového bulváru, tak tam uvidíte práve tie výškové, krásne budovy, ktoré sú vysvetelkované a potom v tesnej blízkosti práve sú takéto stavby, kde žijú stále tí pôvodní obyvatelia. Je to taký kontrast, naozaj keď sem pôjdete, tak neočakávajte, že už je to tu úplne vystavané a je to tu všetko nablískané, pretože to tak nie je a budete teda sklamaní. Choďte sem s tým, že Choďte sem s tým, že je to mesto,
ktoré sa pretvára. To znamená, že sa tu buduje nová infraštruktúra, nové budovy. Veľa z týchto starých budov, ktoré tu sú, developeri odkupujú, pretože sa nachádzajú v prvej línii k moru, takže veľa z nich sa odkupuje za niekoľko miliónov a budú sa tu teda stavať nové projekty. Pre zaujímavosť, tento akvapark sa vôbec nevyužíva. Môžete vidieť, že je naozaj v zlom stave, pričom sa nachádza úplne v prvej línii k moru. Tento majiteľ akvaparku dostal ponuku, že developer odkúpi tento pozemok za 23 miliónov dolárov. A hádajte čo? Ten majiteľ pozemku to odmietol, pretože vie, že tento pozemok za pár rokov bude mať o mnoho väčšiu hodnotu a cenu. Keď budete v Batumi, tak vám odporúčam túto reštauráciu Akropola, ktorá je výborná, alebo potom v týchto troch výškových budovách tejto strednej, tu sa nachádza reštaurácia Panorama, kde nájdete naozaj skvelé gruzínske jedlo. Tu za mnou môžete vidieť tieto dve výškové budovy, celkom od známeho developera tu na v Batumi. Sú to rezidenčné byty, to znamená, že si musíte riadiť správu, prenájom, údržbu sami. V jednej budove sa nachádza 3000 apartmánov. Čo to znamená pre investora? Za prvé obrovskú konkurenciu, tak jednoducho vy musíte podliezať s cenou a preto napríklad v tomto období, ako je január, tak sa tu viete ubytovať za 9 eur na noc. Apartmány v týchto budovách a celkovo v tých rezidenčných v centre mesta nájdete aj za 30 000. Ale ja vždycky hovorím investorom, že nie každá investícia je tá najlepšia, tá správna, pretože kto by chcel apartmán za 30 000, kde ho prenajmate za noc za 9 eur a musíte sa o to starať sa, musíte si nájsť nejakú externú firmu, ktorá vám rieši správu, údržbu a všetko a jednoducho vy ako investor s tým máte častokrát len starosti, pretože my na Slovensku máme celkom vysoký štandard tých stavieb. To znamená, že my sme zvyknutí, že keď má byť stena rovná, tak je rovná. Keď sprchový kút má odtekať, tak bude odtekať a nie, že klimatizácia po 3 mesiacoch nám začne plesnivieť a začnú sa diať ďalšie iné veci. Takže preto neodporúčam v hociakej krajine ísť úplne do tých najlacnejších apartmánov, ak nechcete mať s tým starosti. Tu sa presne nachádzame v časti, kde sa nachádza Hilton a tu je vlastne Marriott, ktoré teraz aktuálne stoja nejakých 200 eur na noc a v letnej sezóne stoja aj dvojnásobok. Sú to hotely, teda hotelový segment, kde keby sa teraz chcete ísť aj ubytovať, tak veľa izieb je obsadených. Možno sa niekto zaspýta, prečo by sa niekto ubytoval do hotela, kde stojí noc 200 eur, keď o 4 ulice vedľa sú apartmány, kde máte noc za 9 eur. Je to práve kvôli tomu, že je tu hotelový profesionálny manažment. To znamená správa, údržba, upratovanie je naozaj na vysokej hotelovej úrovni a za druhé to robia hlavne služby. V týchto hoteloch je úplný štandard wellness, reštaurácia a kasino. Ďalšia zo zaujímavostí je, že táto budova, ktorú vidíte za mnou, tak už je celá postavená, je vlastne dokončená, ale majiteľ sa ju rozhodol predať. Nastavil takú taktiku, že on nechce predávať apartmány, nechce predávať poschodia, on chce predať celú budovu. Aktuálna cena tejto budovy je 80 miliónov dolárov. Zatiaľ sa avšak nenašiel žiadny kupec. 2 kávy, voda a 2-krát sendvič s prošutom 21 eur. Aktuálne sa nachádzame na parkovisku Symfónie. Na prvý pohľad to vyzerá, že je tu málo parkovacích miest. Tak mi vysvetlí, že ako to tu vlastne bude fungovať, lebo vy ste mi hovorili, že to bude nejaké špeciálne. Tak nám to skús nejako priblížiť. Parkovací systém bude vlastne dvojpodlažný, ale ako môžeš vidieť, my by sme tu nemali kde urobiť ako keby nadjazd na to druhé poschodie. Každý návštevník, ktorý príde, musí auto nechať na recepcii, kde bude vlastne obsluhovať človek, ktorý auto zaparkuje sem. Parkovací systém bude ako keby na rampách alebo na takých zdvihákoch, že zaparkuje sa auto, zdvihne sa do výšky a potom pôjde ďalšie. Všetky kľúče budú ostávať na recepcii, už to taký, dá sa povedať, aj trochu svetový štandard, lebo väčšina aj tých veľkých hotelov už takto funguje hlavne vo svete, že prídem na recepciu a zaparkujú mi auto. Je tam tá čiaročka. Hej, ja ti ho potom dám. Okay. Aktuálne sa nachádzame na projekte Symfónia spolu aj s Máriom, čo je jeden z developerov tohto projektu. No a ja sa ho teda idem spýtať, že ako pokračuje stavba, pretože ja som tu bola vlastne v auguste 2025 a to sme stáli na fundamente. No a aktuálne sme sa už prechádzali po lobby, po recepcii, boli sme pozrieť aj parkovisko, aktuálne sa nachádzame na 3. poschodí. Tak nám povedz nejaký update teda k stavbe a ako to pokračuje, ako to vidíš ty? Čo sa týka tej stavby, tak postupujeme naozaj, nechcem povedať úplne, že rýchlo, ale chvala Bohu podľa plánu. Teraz už sa nachádzame na takom,
že prvom obytnom poschodí, kde už máme odšalované celé toto poschodie a onedlho začíname robiť vlastne priečky. Nad nami už je ďalšie obytné poschodie, takže ideme presne podľa plánu, máme tam nejaký náskok zo pár dní, takže to nás teší. Zatiaľ sme nemali nejaké výraznejšie prekažky okrem počasia a to je vlastne teraz také zimné daždivé obdobie, takže sme radi, ako postupujeme. Tu môžete vidieť krásne more, tam vzadu Batumi a tu na ľavej strane aktuálne zasnežené hory. Máme tu 4. deň v Batumi, aktuálne sme sa nejako dali dokopy a ideme pozrieť mesto. A potom nás čaká jedno natáčanie podcastu, na ktoré sa veľmi teším, pretože budú to témy také voľnejšie, napríklad čo sa očakáva v Batumi na rok 2026, aké sú nejaké vízie, čo sa možno stane, nejaké predikcie s tým realitným trhom, takže budeme sa rozprávať na takéto témy, takže určite sa máte na čo tešiť. Potom už nás čaká len nejaká večera, pobaliť sa a vlastne v noci od 2. teda zo štvrtka na piatok, ideme už autom na letisko a o 6 ráno nám letí lietadlo naspäť do Bratislavy. Takže dúfam, že v Bratislave v pohode pristaneme. Toto je typická ulica v Batumi, kde nájdete klasické gruzínske kuchyne a obchody. Dneska sa nachádzame v takejto ranejkárni krásnej, je to jedna z mojich obľúbených v Batumi. A dali sme si, ja mám banánové lievance, cappuccino a tu je falafel so zeleninou. Určite odporúčam. Sú tu naozaj že jedny z najlepších raňajok v Batumi. Nachádzajú sa oproti tomuto hotelu Grafik, ktorý keď si vyhľadáte na Google mapách, tak oproti Grafiku. Náš pobyt sa nám už kráti, ale keby ste mali záujem o zaslanie projektov, keby ste chceli vidieť pôdorysy, cenníky, alebo máte možno len nejaké otázky ohľadom Batumi, alebo by ste chceli sem ísť a to vidieť naživo, tak mi určite napíšte na e-mail info@lestero.sk a my vám vypracujeme ponuku a taktiež vám zodpovieme vaše otázky. Keby ste chceli taktiež si dohodnúť online konzultáciu priamo so mnou alebo teda s našim tímom, tak taktiež môžete. Dole do popisku tohto videa vám dáme link na náš kalendár, kde si viete zvoliť váš termín a viete vlastne na hodinu v podstate sa spýtať, čo vás zaujíma, prebrať nejaké veci alebo jednoducho naplánovať si ten akčný plán, pretože ten je podľa mňa pri investovaní najdôležitejší. Tu nastavujú jeden z najväčších projektov aktuálne v Batumi. Volám to Vidlička. A teraz sa pozerajte na túto bytovku. Vždy, keď som v Batumi, tak sa ubytujem v inej časti a v inom hoteli práve kvôli tomu, aby som si skúsila a vedela to porovnať. Tento pobyt sme ubytovaní v hoteli Euphoria a môžem to len odporučiť, pretože je to vlastne hotel, takže tie služby sú naozaj na vyššej úrovni, je to vidno na tom servise, na tých službách, na tých izbách. V cene vlastne máte izbu, wellness, ktorý je úplne nový, fitko a taktiež aj raňajky, čo je super. Nachádza sa úplne v blízkosti vlastne mora. Vedľa hotela sa nachádza obchodné centrum, takže vy z hotela nemusíte ani výjsť a prejdete len uličkou, ste v obchodnom centre. Dole v hoteli sa nachádza výborná reštaurácia a čo je najlepšie, alebo možno to niekoho najviac zaujíma, tak z hotela vedie priamo ulička do nočného klubu, ale hlavne do jedného z najväčších kasín, čo je Eclipse. Naozaj tento hotel iba odporúčam. Tam je kasíno a vstup do klubu. Tu je výborná reštaurácia a tu na hore je wellness. Aktuálne sa nachádzame v podcastovom štúdiu, kde sme vám nahrali spolu aj s Máriom 3 podcasty. Mário, na čo sa môžu tešiť podľa teba? Môžu sa tešiť na tipy a triky z Batumi, na nejaké nové informácie, či už na tento nadchádzajúci rok, či na nejaké bilansovanie, no aj možno na nejaký teaser. Dali sme tam možno aj nejakú predikciu na rok 2026, čo sa týka nehnuteľnosti. Spomenuli sme presne aj na nejaké cestovateľské tipy a triky, keďže sa otvorila nová linka z Bratislavy do Gruzínska, tak na čo by ste si vy mali dať pozor. Takže určite nás sleduj na tomto profile a na tomto YouTube kanále Lestero, pretože máme až 3 časti podcastu, tak nech ti neuniknú. Je piatok, 2 hodiny ráno a už sedíme teda taxiku. Týmto sa náš výlet oficiálne končí. Ak ste sa dostali až sem, tak ja vám chcem poďakovať a zároveň vám chcem pozvať, aby ste sa pridali do nášho WhatsApp kanála, pretože tam zdieľame novinky, projekty, taktiež aj chyby a triky, na ktoré by ste si pri investovaní v zahraničí mali dávať pozor. Určite mi v komente nechajte nejakú spätnú väzbu alebo mi dajte aspoň like, nech viem, či vás tento content baví a či aj na ďalších cestách vám takto vlogovať. Takže ahojte.